Čaute decka, to som ja Tiger z Tiger.sk a dnes tu mám pre vás pripravený test solárnej nabíjačky Blitzvolt 15W. Ja som sa rozhodol tento test rozdeliť na viacero častí a to práve kvôli tomu, aby to bolo pre vás zrozumiteľné a zároveň nie príliš dlhé. V dnešnom dieli, teda prvom, sa budeme zaoberať tým, do akej miery je solárna nabíjačka Blitzvolt 15W schopná nabíjať počas zamračeného počasia. V našom prípade je to cca 80% zamračenosť, tak poďme sa na to pozrieť, ako to teda vychádza. Takže ako si môžete všimnúť, na Blitzvolfa som napasoval hodinky od Sunta, ktoré celkom rýchlo nabíja aj pri tejto veľkej oblačnosti. Ale ako náhle tá oblačnosť naozaj že stúpla, že sa zatiahlo ešte viacej ako mnou predpokladaných 80%, tak už to na tú GoPro nestíhalo. Ale na Sunto, respektíve takéto bežecké hodinky, áno. Druhým variantom bolo zapojenie GoPro kamery v kombinácii s foťakom kompaktovým a už bolo vidieť, že pri tejto oblačnosti sa to nestíha. Takže GoPro nabíjalo, ale kompakt už nebol schopný nabíjania. Priatelia, toľko k dnešnému dielu. Pozerajte nás naďalej, aby ste si mohli všimnúť, že ako dopadne nabíjačka v ďalšom dieli, keď budeme nabíjať za plnej slnečnosti a ako rýchlo to dokáže zmáknuť. Takže čekujte nás na YouTube, na Instagrame a samozrejme na Facebooku. Čauko. Zdravím. Nebo, Četro. Čo skúmať, aj čo smie spýtať? Viete čo, natáčam práve, že pri oblačnosti a do akej miery je schopné nabíjať zariadenia. A teraz vlastne nabíja pri tejto oblačnosti obidve aj GoPročku ja aj hodinky.